Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Z úcty, bratia a sestry, slovu Božiemu, v tejto chvíli povstaňte a vypočujte slova z listu apoštola Pavla Filipským z 2. kapitole, 5. a 11. verši. Takto čítame. Tak zmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježiš Kristus, ktorý mal podobu Božiu a svoju rovnosť s Bohom nepokladal za lúpež, ale vzdal sa hodnosti. Vzal na seba podobu služobníka, podobný sa stal ľuďom a keď sa zjavil ako človek, ponížil sa a bol poslušný do smrti, a to do smrti na kríži. Preto ho aj Boh nadmieru povýšil a dal mu meno nad každé meno, aby sa v Ježišovom mene pokľaklo každé koleno. Tých, čo sú na nebi, aj na zemi, aj pod zemou. A každý jazyk, aby sa sláva Boha Otca vyznávala, že Ježiš Kristus je Pán. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry, nedávno som čítal jeden skutočný príbeh o mužovi, ktorý bol od mladosti úspešný. Muž menom William Bradford Bishop mladší sa už v škole radil medzi tých najlepších. Darilo sa mu v štúdiu, bol veľmi inteligentný, cieľavedomý a všetko by mu šlo ako keby tak od ruky. A tak jeho život tak prirodzene pokračoval tým istým smerom. Vždy hore, vždy k lepšiemu. Vyštudoval, získal prestížnu prácu na ministerstve zahraničných vecí Spojených štátov. SŠA, tak áno sa to hovorí teraz. Bol považovaný za schopného človeka, ktorý mal pred sebou veľkú budúcnosť. Mal rodinu, manželku, dokonca 3 synov a žil aj so svojou mamou, o ktorú sa spolu starali. Navonok to bol obraz veľmi úspešného človeka. Všetko vyzeralo tak, ako má byť. Práca, uznanie, rodina. Lenže jeho život fungoval len kým išiel hore. Len kým napredoval. Dosahoval výsledky a posúval sa ďalej. Dňa 1. marca 1976 sa dozvedel, všakže nedostal povýšenie, ktoré tak veľmi očakával. A vtedy sa v ňom čosi zlomilo. Ten istý deň kúpil kanister benzínu, lopatu, vidly a kladivo. Podľa vyšetrovania zavraždil svoju manželku, 3 synov aj vlastnú mamu. Telá odviezol stovky kilometrov, pokúsil sa ich spáliť a potom zmizol. A dodnes ho nenašli. Bratia a sestry, keď človek počuje takýto príbeh, uvedomí si jednu vec. Človek dokáže veľa zvládnuť, keď ide hore, keď sa darí, keď rastie a keď víťazí. Ale keď má ísť dole, keď príde zlyhanie, poníženie či neúspech, vtedy sa ukáže, čo je v našom srdci. A práve tu k nám dnes prehovára Božie slovo. Apoštol Pavol píše, tak zmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježiš Kristus, ktorý mal podobu Božiu a svoju rovnosť s Bohom nepokladal za lúpež, nepokladal za nič viac. A tak sa vzdal hodnosti, vzal na seba podobu služobníka. Ponížil sa a bol poslušný až do smrti, a to do smrti na kríži. V tomto príbehu vlastne vidíme niečo úplne iné ako v živote Williama Bradforda Bishopa mladšieho. My chceme ísť hore, ale Kristus ide dole. On, ktorý mal všetku moc, slávu, moc aj dôstojnosť, sa toho nevzdával, pretože by musel. On sa toho vzdal dobrovoľne. Zostupuje a stáva sa človekom.
Vstupuje do nášho sveta, do našej slabosti, do našej bolesti. A ide ešte hlbšie, ide na tú najpotupnejšiu smrť na kríži. Tak, ako sme to počuli v Pašiach. Tomu, čo ako kresťania veríme, že je evaníliom, tou dobrou správou. Že Boh neostal vzdialený, ale stal sa nám podobný. Že Boh nečakal, kým sa my dostaneme hore k nemu, ale on zostúpil dole k nám. A práve tu sa ukazuje, aký veľký je náš problém. Aký sme. My nechceme ísť dole. Koľkokrát to vidíme vo svojom živote. Nechceme ustúpiť, nechceme priznať chybu, nechceme sa pokoriť. Radšej si stojíme na svojom, radšej si chránime svoje ja, svoju pravdu, svoju pýchu. A hlavne v tých drobnostiach, v doma, v práci, v rodine. Vieme, že by sme mali urobiť krok späť, ale neurobíme ho. A práve to nás ničí. Nie len veľké pády, ako sme počuli v príbehu na začiatku, ale naše každodenné srdce a jeho zatvrdilosť, pýcha či uzavrenosť. Bratia a sestry, pravda je taká, že bez Krista človek nevie ísť sám dole. A preto nakoniec, keď sa snaží ísť hore, padá častokrát ešte hlbšie. A práve preto nás dnes Božie slovo vedie k pokániu. Pýta sa nás, kde v mojom živote odmietam ísť dole. Kde sa držím svojej pýchy, kde nechcem odpustiť, kde nechcem priznať svoj hriech. Lebo práve tam potrebujem Krista. Kristus nešiel dole len ako príklad. On šiel dole kvôli mne. Kvôli mojej pýche, kvôli mojej tvrdosti, kvôli môjmu hriechu. On to všetko berie na seba a nesie náš kríž. A tam za to platí. No práve preto nekončí evanílium krížom. Preto ho aj Boh nadmieru povýšil. Pretože cesta dolu vedie hore. Pokora vedie k životu, kríž vedie k skrieseniu a to je nádej dnes pre nás. Bratia a sestry, nesmieme zostúpiť. Nie do zúfalstva, ale do pokánia. Môžeme pred Boha predstúpiť taký, aký sme. Bez pretvárky, bez výhovoriek a vyznať: Pane, ja som ten, ktorý chce ísť hore. Ja som ten, ktorý sa nechce pokoriť. Ja som ten, ktorý som zhrešil. A práve takých Kristus prijíma. On, ktorý zostúpil až na kríž, nás neodmieta. On odpúšťa, on očisťuje i dvíha. A práve preto môžeme prísť k Večeri Pánovej, či sa cítime hodne alebo nehodne. Chceme otvoriť svoje srdce. Či sa cítime hodne alebo nehodne, Boh chce odpustiť. A my tu máme len chcieť odovzdať to, čo nás ťaží. Chceme mu ukázať, že nie sme tí, ktorí majú všetko v poriadku, ale že sme tí, ktorí potrebujú jeho milosť. Ako tí, ktorí zostupujú, aby ich len on sám mohol pozdvihnúť. Preto smieme prísť k Večeri Pánovej. Nie ako tí, ktorí majú všetko v poriadku, ale tí, ktorí potrebujú jeho milosť. A možno práve tu sa máme pýtať, čo je vlastne zmyslom môjho života. Čo ma nesie, keď už nejdeme hore? Keď už neprichádza úspech? Keď sa veci lámu? Gilbert Keith Chesterton raz povedal: zmyslom života nie je byť úspešný, ale byť verný. Bratia a sestry, a práve toto je ten rozdiel. Svet nás učí ísť hore, byť úspešný, niečo dosiahnuť, niekam sa dostať. Ale Kristus nás učí ísť inou cestou. Cestou vernosti,
pokory, cestou dole. A podobne tak hovorí aj John Mark Comer, nie sme povolaní uspieť, ale nasledovať Ježiša. To pre nás znamená nie výkon, ale vzťah. Nie výška, ale blízkosť. Nie to, ako vysoko sa dostanem, ale komu patrí môj život. A práve na tejto ceste nás Boh stretáva. Práve tam nás dvíha. Práve tam nám dáva nový život. Na začiatku stal muž, William Bradford Bishop mladší, ktorý nepotreboval nový život. Nepotreboval zodvihnúť. Celý život išiel hore. Bol úspešný, schopný a obdivovaný. Ale keď prišla chvíľa, keď už nemal ísť kam vyššie, ale mal sa naučiť žiť aj v svojej slabosti, aj v pokore, všetko sa zrútilo. Bratia a sestry, to nemá zostať len príbehom, ale varovaním pre každého jedného z nás. Aj my môžeme byť takí. Navonok všetko v poriadku, možno aj úspešný, možno aj veriaci, ale vnútri postavený na sebe, na svojom výkone, na tom, že ideme hore. A potom stačí málo. Jedna rana, jedno zlyhanie, jedno poníženie. A ukáže sa, na čom skutočne stojí môj život. No vedľa tejto cesty je aj iná. Cesta tichého, verného človeka. Človeka, ktorý nestavia na sebe, ale na Kristovi. Ktorý nepotrebuje ísť stále hore, lebo vie, komu patrí. Ktorý sa vie pokoriť, lebo vie, že hodnota nie je v jeho výkone, ale len v Božej milosti. Možno taký človek nie je obdivovaný. Možno nie je na očiach, ale je pevný, lebo stojí v Kristovi. A tak sú tu, bratia a sestry, pred nami dve cesty. Cesta hore, ktorá možno vyzerá silná, ale bez Krista sa nakoniec zrúti. A cesta dole, cesta Krista, cesta pokory, ktorá však vedie k životu. Preto prosme nášho Boha v modlitbe. Pane, nedaj, aby som staval na sebe, ale nauč ma ísť cestou, ktorou si šiel ty sám. Amen. Modlíme sa. Pane Bože, náš nebeský Otče, v tejto chvíli prichádzame pred Teba takí, akí sme. Nie ako tí, ktorí majú všetko v poriadku, ale ako tí, ktorí potrebujú Tvoju milosť. Vyznávame, že sme často šli podľa prirodzeného človeka hore, hore, hore. Hľadali sme uznanie, istotu v sebe. Opírali sme sa o svoj výkon, o svoje schopnosti, o svoju pravdu. Nechceli sme ísť dole. Nechceli sme sa pokoriť. Nechceli sme priznať svoje chyby. Bože, odpusť našu pýchu. Odpusť tvrdosť srdca i odpusť nám, že sa spoliehame viac na seba ako na Teba. A ďakujeme Ti, že nás učíš ísť tou opačnou cestou. Že si sa vzdal slávy. Zostúpil k nám. Ponížil sa a bol poslušný až do smrti. Ďakujeme Ti, že si vzal na seba naše hriechy a otvoril nám tak cestu k Otcovi. Prosíme ťa, nauč nás ísť cestou pokory. Daj nám srdce, ktoré vie zostúpiť, odpustiť, priznať vinu a hľadať Tvoju vôľu a nie svoju. Keď budeme prichádzať k Tvojmu stolu, očisti nás. Daj nám pravé pokánie. A daj nám i vieru, ktorá sa drží Tvojej milosti. Amen.